Ahoj, vítajte pri prvej časti Rainbow Six Lockdown. Pohybujeme sa... Máme prvú časť. Čím sa toto dáva, tá retardovaná hra? V, ne? Áno. To je prepad! To riti! Vyber si zbraň teraz, či? Jakú mám? Jak si to mení? Jednotka, dvojka. Jednotka. Čo to máme? No, takže. Pozor, pozor, tu je. Tam je, bacha. Jednotka. Čo som to dal? Jednotka. Ktorý ti, ono by to seklo. Sekund, toto musí ísť dole. To jak? S čím si to dal? Neviem, dotým tu asi. Všetky kombinácie. Nie. Veď jedné. Daj X-ko, skús. Pozor. Tam choď. Poďme. Poďme ku autu, pohyb. Dole. Ďakujem. Bomba. Zabij toto mierí. Pozor, jakže to nakukujem tu do riti. Dobre, do riti. Poďme ešte teraz. Nič. Ešte. Vám ukážem teraz. No, si dostal chlape. Pohyb! Nehovor. Dobre. Tam cestu dver, bacha. Ne, do riti! Retardi! Ne, ono mi to vyšlo. Veď preto. Mi sa selhala. Opakovat. Ale sa to, že máš na týždeň, nie? Lol. Takže prvý bod výsad... už ideme, no fajne. Tak sa mi to páči. Idú za tebou teraz, kúkaj. Teda. Dobre. Ideme! Rozkaz! Sú! Nie sú, dobre, poďme. Go! Teraz pištol. Skús pištolku teraz. Na čo? Poď striaľ, iba jedno, skús. Slabá je? Nie, prečo? Kde je? Dobre. Nuka. Uj, do L2. Poďme, L2. Všetci. Som dvaja? Nie. Poďme, L2. Raymond. Skladívám skús.
Jak to mám otvoriť? Tak potom Enter, blízko. enter. Kde máš granáty? Tak ty granát hoď. Co teraz hodíš? Teraz sa mi nechce. Tam je. Kde? S autom! Kde? Tam! Dole. Dole. Kde to musím ísť? Tam dole. Ku autu, pozor. Headshot! Dobre pištolku. Doriti! Nepriateľská palba. Nuka. Sa musíme dostať vonku. Yes, sme tam. Vchod na dvor. Východ ze dvora. Vstup do centra. A sa to bude ľahké, len tam ja idem teraz hľadať granáty. Teraz bude spúšť granátov. Všetko naboje, tak si prídi. Nie, však mám ešte pištol. Hej, ale tá, ona nemôže mieriť. Doriti. Nevadí, to budem šiť, chcem. Tam bacha. Poďme Daj to dopredu. na mieritku. Tam. Schytal. Bacha tam. Bacha tam je. Riti. Tam bacha. Nie! Doriti! Nie! Marci, máš mi žiaľ. Hej, Doriti. Vyhrám ti jedno Oznova, bolo. nie oznova, prosím mne, že nie oznova. Opakovať, prosím mne oznova. Prosím mne oznova. Fúch! Aspoň čo tak. Máš všetky naboje. No ešte lepšie. Nie, Doriti. Daj pištolku teraz. Skúšaj pištolku. Skúšame pištolku. Môže mieriť. Silná je pištolka? No a? Nie! Som prišiel od jedného kamoša. Nemám granáty. Už mám granáty. Čo sa stalo? Nič nevidí, bo to je to tak má, to je ten zimová. Tak teraz skús to.
Teraz tu skús hodiť. Skús to hodiť. Musíš ísť preč z toho mura. Tam to vám hodím. Hezky. Dobre, teraz... Musíš potom tam hodiť. Ku lavičke. Tam bacha teraz. Teraz? Kde je? Nie, oni ho tam zabili. Ber samopál! Preč! Beriem samopal? Ja ste mŕtvi. Ku lavičke. Ste mŕtvi? Bim, je tam. Nemám granát. Čupni si. Čím? Čím? Stošiť? Čím si čupnem? Doriti, rýchlo, rýchlo. X. Áno, X. Áno, X. Tak skús, že tam nebude hore. Nie! Noha. Poďme, kde je? Dostal zasa. Doriti! Ne! Koň. Takže ja vám ďakujem za dnešnú pozornosť a teším sa s vami na budúce. Dovidenia!